priniesla 10. bod Prešovu. Druhé podanie Tomáša Šiketa. Dobrá prihrávka Gergelyho. Lenže aj Manuel Kohout utočí do autu. No a s Komárnom to vyzerá naozaj veľmi zle. Potom, čo viedlo 2-1 na sety a 22-18, respektíve 20-15 v tom štvrtom, tak teraz prehráva 11-5 v rozhodujúcom 5. sete. Ale ako hovoríš, v dnešnom zápase je všetko možné. Ja by som ešte Komárnu nezatracoval. Je to síce 11-5 v skrátenom sete, tiebreak, ktorý sa hrá do 15, ale myslím, že v dnešnom zápase sme videli niekoľko obratov, takže uvidíme, či Komárno ešte dokáže nájsť síly a zvrátiť tento set. Opäť ale nepresná nahrávka pre Oburčáka od Emila Gabka a Lukáš Smole jeho ďalší bod. 12-5 pre Prešov, Smolej dorovnáva Ščerbu. Počte bodov, obaja majú na konte 16. Ťahajú svoj tým za ziskom 6. pohára v histórii klubu. Na podaní stále Tomáš Šiket. 23-ročný blokár, 210 cm vysoký, opäť si vybral na prihrávke Gergelyho. Ogurčáková ulievka, tak povediať zožratá Samuelom Gočom na bloku. 13-5 pre Prešov, tak debakel sme videli v prvom sete v opačnom garde a všetko nasvedčuje tomu, že ho vidíme aj v 5. sete, ale zo strany Prešova. Komárnu sa úplne rozsypala útočná hra, nedokáže spraviť side-out, to znamená útok po príjme podania. Vidíme, že Gabriel Kokolák sa ešte snaží vrátiť tú situáciu challengeom. Neviem konkrétne, čo sa snaží, ako sa hovorí, challengeovať, ale myslím si, že v tejto situácii už skúša všetko možné. 13-5 v tiebreaku, veľmi, veľmi ťažká situácia pre Komárnu. Áno, bude sa challengeovať do tých siete, ale nevyzeralo to tak, že Samuel Goč sa siete dotkol a ani sa aj nedotkol. 13-5 pre Prešov, ktorý delia dva body od toho, aby prekazil Komárnu obhajobu slovenského pohára z minulej sezóny a po ročnej pauze sa tešili práve hráči tohto tímu zo Šariša. Zo zisku trofeje Štefana Pipu chýba Františka Oburčáka zo zóny 4. Zrejme bude znamenať 9 mečbalov pre Prešov. Ešte tam však možno bude challenge trénera Gabriela Kocholiaka, ale napokon k nemu nedôjde. Vidíte, že aj on už je pomerne rezignovaný. Prešovčania podstavu 4-3 vo svoj prospech získali 10 bodov, hráči Komárna 2. No a vidíte, že Oburčák už prehádzuje loptu iba prstami. Útočí Smolej, vytlká dvojblok Komárna a to znamená, že VK Mirad Unipo Prešov sa po neuveriteľnom obrate z 0-2 na 3-2 stáva víťazom slovenského pohára v sezóne 2022-23 a držiteľom trofeje Štefana Pipu v tejto sezóne. Mišo, gratulujem k víťazstvu. Rodilo sa, vieme za akých okolností. Prehrávali ste 0-2, potom došlo k tomu nešťastnému zraneniu Maroša Kasperkeviča, ale vy ste to dokázali využiť, takže aké sú tvoje prvé dojmy po tomto finále? Tak moje prvé dojmy sú strašne veľké emócie. Veľmi sa teším z víťazstva. Je mi ľúto toho zranenia Maroša Kasperkeviča, ale asi to nás tak nakoplo a dalo nám ďalšiu silu do ďalšieho boja, aby sme to zvládli. Ja sa ešte opýtam jednu otázku. V tom štvrtom sete to vyzeralo, že Komárno predsa len aj s druhým nahrávačom dokázalo nájsť recept na úspech, ale vy ste to ešte dokázali obrátiť. Bola tam aj možno nejaká zmena taktiky, alebo čo ste si hovorili na striedačke počas tajmov? Tak ono, asi sme si mysleli, že aj s tým druhým nahrávačom to zvládneme veľmi ľahko, ale opak bol pravdou. Občas nám uletela hlava, nekoncentrovali sme sa na úplne všetko a do koncovky to už sa nemôže stávať proste.
Otázku má určite aj Jano Halaj, ako bývalý hráč, takže Jano, spýtaj sa niečo, Miša. Moja otázka je, že vy ste význačný tým, že viacerí hráči podávate tvrdý skákaný servis. Dnes si to bol v podstate len ty, kto dával taký ten úplne tvrdý rotovaný a Erik Gulák a Lukáš Smolej dávali len skôr také rolády. Bola to nejaká taktika ešte pred zápasom, alebo ste to zmenili už počas tej hry, keď vám servis, dajme tomu, nevychádzal? Ono, u nás sú nejakí tí hráči, ktorí majú tlačiť servis. Tam patrí určite aj Smolej a Gulák. Ale keďže sa možno necítili na ten prvý servis, dávali technickým, taktikou bolo zaťažiť Gergelyho, aby sa mu čo ťažšie utočilo, takže iba toľko. Mišo, vy ste boli v podstate jediný východňarský tým tu na Poprade, takže nemáte to ďaleko domov, ako bude oslava dnes večer? A tak väčšina z nás je študentov, ako sú študenti a aj pracujúci, čiže veľké oslavy určite nebudú, ale nejaké to pivko si dáme určite. Ja sa ešte opýtam, včera ste mali v nohách náročný PC-ťák, dneska ďalší, takže 10 setov za 2 dní, to asi dá zabrať aj mladým hráčom ako si ty. Je to dosť aj na mňa, síce som na to zvyknutý, že proste makám celý čas, ale pociťujem už únavu teraz, takže mám dosť. Mišo, gratulujem a užite oslavu. Ďakujeme pekne. Nám už v aréne Poprad začal záverečný ceremoniál a teda dekorovanie najprv teda neúspešných finalistov z oboch finále, teda ženskej a mužskej časti. Ako prvé si prevzali strieborné medaily hráčky VK Slavie Eur Bratislava, ktoré na tomto turnaji boli v zložení s jednotkou Alexandra Fričová, 2 Rebeka Feldesiová, 3 Karolina Cibulová, 5 Radka Hašková, 7 Daria Doluda, 8 Michaela Kánová, 9 Michaela Páneková, 10 Kamila Slivková, 15 jej sestra Simona Slivková, 19 Jasmina Paulíková, 22 Liberka Ema Magdinová, trénerom bol Michal Matušov, jeho asistentom pán Igor Prieložný. No a tu už môžete vidieť odovzdávanie strieborných medailistov, strieborných medailí pre smutných hrdinov tohto finále, ktoré sa nám skončilo pred pár minútami, teda v finále mužskej časti. Hráčov ríkeruje z Komárno. Ako prvý si prevzal medailu prezident klubu pán Ladislav Ferenc. Po ňom tréner Gabriel Chocholiak. No a postupne s jednotkou libero Matúš Krajčo, s trojkou Emanuel Kohut, so štvorkou Branislav Hanusek, s peťkou druhé libero Šimon Patinať, so sedmičkou zranený nahrávač Mareš Kasperkevič, 8 Lukáš Šarek, 9 Filip Mačuha, s desiatkou Matej Turčani, ktorý do zápasu nezasiahol, 11 Marek Gergely, 12 Balaš Poro, 13 Jano Šanta, so 14 Adam Sázvaj, s 15 Emil Gabko, nás so 17 ako posledný kapitán týmu František Ogurčák, ktorý ešte v družnej debate s prezidentom Slovenskej volejbalovej federácie pánom Marekom Rojkom, ktorý ocenenia pre najlepšie týmy v tejto sezóne slovenského pohára odovzdáva. No a o malú chvíľočku už prejdeme k odovzdaniu trofeji pre tých najlepších a teda samozrejme aj medaily pre tých najlepších pre ženy VK Bratislava a mužov VK Mira Kulika Prešov. Tomáš, ako ty hodnotíš celé toto finálové podujatie, ktoré sa uskutočnilo v dvoch dňoch, včera sme si vyhrali 4 VK semifinálové zápasy, no a dnes 2 vynikajúce finále. Poprade a takisto Slovenskej volejbalovej federácie, ktorí zorganizovali podujatie na veľmi vysokej úrovni, mali sme možnosť vidieť veľmi kvalitné zápasy, asi pre mňa osobne najkrajšia hala na Slovensku, čo je subjektívne, lebo som z Popradu, ale myslím si, že ozaj je veľmi pekná hala. Na Taraflexe mali sme challenge, čiže ozaj na európskej úrovni, myslím si, že sa nemáme za čo hanbiť. Nakoniec samozrejme vždycky to skončí tak, že niekto je smutný, pretože prehrá to finále, niekto je šťastný, ktorý to finále vyhrajú. Hlavne sme to videli v rozhovore Gaba Chocholáka, ktorý odvedol skvelú robotu. Ešte mesiac dozadu Komárno prehralo vo štvrťfinále slovenského pohára z VK Petri 0 a teraz viac menej dominovalo aj vo včerajšom zápase, aj dnešnom, až do toho momentu, kedy sa nám bránil Maroš Kasperkevič. Myslím si, že samozrejme tá prehra prebolí, ale čakajú ich ďalšie ciele, a to konkrétne play-off slovenskej extraligy a potom finále, samozrejme, ak sa do toho dostanú. Takže za mňa ozaj veľká spokojnosť a veľká pochvala všetkým, ktorí sa podielali na organizácii tohto podujatia. Zvuk pre
prezidenta Slovenskej volejbalovej federácie Mareka Rojka si medzi tým prevzala ocenenie za najlepšiu hráčku celého, nielen dnešného finálového zápasu, ale celého turnaja. Argentínska legionárka v službách VKP Bratislava, líberka Mária Pelvozová, ktorá, treba povedať, že naozaj predvádzala nielen včera, ale aj dnes fantastické výkony, či už na prihrávke alebo v obrane, a podľa môjho názoru je toto ocenenie pre ňu absolútne zaslúžené. No a vidíte, že najlepším hráčom tohto finálového duelu a aj celého superfinále slovenského pohára mužov sa stal kapitán prešovského tímu s číslom 4 Michal Ščerba, ktorý v dnešnom zápase takisto patril medzi ťahuňou svojho tímu, zaznamenal 16 bodov. A ako sme už niekoľkokrát spomínali, tak práve jeho veľkou zásluhou sa podarilo Prešovčanov otočiť ten, povedal by som, že kľúčový štvrtý set z 18-22 vo svoj prospech. Jeho prínos bol veľmi dôležitý v tom štvrtom sete, ako si povedal, dôležitá séria na podaní. Už možno stratená pozícia pred tým Prešova v štvrtom sete, dokázali sa vrátiť naspäť, vrátili ten priebeh zápasu. Takisto argentínska legionárka podávala veľmi dobré výkony, takže ocenenie pre MVP finálového turnaja slovenského pohára je v zaslúžených rukách. Ano, obaja hráči, Mária Pelozová aj Michal Ščerba, dostali po pamätnej plakete z trofeji, no a vyslúžili si za svoje výkony aj auto na víkend jedného z partnerov turnaja. No a tu už vidíte dekorovanie víťaziek. Historicky prvý titul v slovenskom pohári pri premiérovej účasti vo finále pre hráčky VKP Bratislava, ktoré boli na tomto turnaji v tomto zložení s dvojkou Lucia Spevár, s trojkou Novicka v týme VKP, ktorá prišla do týmu iba v stredu tento týždeň, Nina Drajsigová, so štvorkou Tamara Hrušecká, 6 Fiorella Medina Muriová, ktorá odohrala iba vo včerajšom semifinále jeden set, potom už do hry nezasiahla, so sedmičkou Ema Smiešková, blokárka, so osmičkou najlepšia hráčka turnaja Mária Pelozová, líberka týmu, s jedenáctkou Nina Boledovičová, s dvanáctkou Ema Štermenská, so štrnáctkou druhá liberka Natália Takáčová, s pätnáctkou Zuzana Písečná, so šestnáctkou Anna Kohutová, 17 Diana Návratová, 19 Marta Fartelová, jedna z najlepších hráčok dnešného finálového duelu. No a potom je tam hlavný trenér Pavel Bernát, Jakub Romský, asistent trénera, no a taktiež manažer týmu a človek, ktorý je zodpovedný takmer za celé fungovanie tohto ženského týmu, brat Jakuba Hronského, ktorého ste videli po ľavej lavici. Robert Hronský. Veľká gratulácia takisto ženskému týmu VKP Bratislava, ktorí dokázali získať svoju historickú trofej víťazstvo v slovenskom pohári. Myslím, že je trošku prekvapujúco v súboji proti Slavii UK 3-0, ale to ukazuje, že jednoducho ten ženský volejbal je vyrovnaný, čo je samozrejme dobré, pretože čím vyrovnanejšie týmy budú, tak tým budú mať väčšiu snahu sa zlepšovať a tým tá úroveň pôjde hore. Prejdeme k dekorovaniu víťazného týmu mužskej časti slovenského pohára, ktorým sa stal pre sezónu 2022-2023 VK Mirat Unipo Prešov. Postupne si zlaté medaily preberajú so štvorkou kapitán Michal Ščerba, 21 libero Martin Turis, s trojkou takisto rozradostený Martin Sobko, ktorý zrejme ani nečakal, že by v tejto sezóne ešte nejakú trofej získať mohol, ale získal. S dvojkou Lukáš Smolej, smečiar, ktorého výkon bol takisto v dnešnom zápase veľmi dobrý. S jednotkou režisér hry, nahrávač Samuel Goč, so štrnáctkou Pavol Anderko, štvrtý smečiar týmu, so šestkou blokár Miroslav Vaslár, so sedemnáctkou Jan Jendrejčák, ktorý exceloval najmä v tiebreaku, s desiatkou dôležitý muž, najmä toho včerajšieho semifinálového súboja, univerzál Erik Gulák, s 12-kou druhý univerzál Vincent Žiman, s 19-kou druhé libero Martin Falat, s 8-kou
skúsený smečiar Michal Hudák s jedenáskou Tomáš Šiket, ktorý taktiež zasiahol do dnešného duelu. No a s deviatkou Ivo Mikolčík, autor 7 bodov v dnešnom zápase. No a ďalej tréner Erik Digaňa, ktorý má samozrejme obrovskú zásluhu na tomto víťazstve. Štatistik Martin Doviaš, no a takisto majiteľ a hlavný sponzor klubu a prezident Jan Palenčar. Rovnako ako štatistik Milan Kundľa a ďalší, ktorí si postupne prevzali zlaté medaily z rúk Mareka Rojka. Pomalú chvíľu sa už dočkajú aj toho vytúženého pocitu, keď budú môcť zvihnúť nad hlavu trofej Štefana Pipu. Tomáš, ty máš na svojom konte 2 poháre, avšak nie v našej lige, ale v tej nemeckej. Aký je to pocit zvihnúť nad hlavu ten vytúžený pohár? Veľmi dobrý, samozrejme, každé víťazstvo je cenné, každá trofej je cenná, stojí za tým kopu úsilia, kopu potu a kopu tréningového úsilia, takže verím tomu, že aj hráčky BKP Bratislava, aj hráči Prešova majú momentálne tie emócie veľmi vysoko, sú šťastní, pretože ozaj nie je to ľahké vyhrať trofej a verím tomu, že si to cenia a oslavia to. A tu už vidíte, ako kapitánka BKP Bratislava v ženskej časti a kapitán Vekamirat Unimo Prešov spoločne prevzali trofej Štefana Pipu, bývalého vynikajúceho československého volejbalistu a otca bývalého trénera Mijavy a bývalého reprezentanta výborné reprezentačné libero Martina Pipu, po ktorom je táto trofej pomenovaná. Si ešte môžem povedať, že najviac bodujúcim hráčom finálového duelu v mužskej časti bol Marek Gergely s 21 bodmi. Do 17 mimo sekundoval Lukáš Šarek. Na strane Prešova taktiež 17 bodov Lukáš Smolej. No a 16 najlepší a najúžitočnejší hráč v finále a celého turnaja Michal Ščerba. Už vidíte, ako si hráči Prešova podávajú takú zmenšenú napodobeninu práve trofé Štefana Pipu, ktorá im pristane v klubovej vitrine. Miel celkovo 6. triumf Prešovčanov po rokoch 2005, 2014, 16, 17, 21